tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky a povedal: Toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Tieto slová, ktoré opakuje každá svätá omša, pochádzajú z poslednej večere. Zelený štvrtok nás vovádza do tajomstva lásky, ktorá ide až na kríž. Je večer. Ježiš si sadá so svojimi najbližšími. V Lukášovom evaníliu hovorí: Túžil som s vami jesť veľkonočného baránka. V origináli je tam hebrejský jazykový obrad, silný výraz hlbokej túžby, doslova túžbou som túžil jesť. Toto nie je len obyčajná večera. Ježiš vedome vstupuje do posledných hodín svojho života. Nejde o osud, ale o vedomé a slobodné rozhodnutie naplniť Otcov plán spásy. Pri stole sedí 12 apoštolov ako 12 kmeňov Izraela. V starom zákone, keď Mojžiš uzavrel zmluvu medzi Bohom a Izraelom, pokropil ľud krvou obety a povedal: Toto je krv zmluvy. Ježiš túto scénu preberá, ale s radikálnou zmenou. Namiesto krvi zvierat hovorí: Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Jeho krv je pečaťou novej zmluvy a tento chlieb, nekvasený chlieb paschy, sa stáva jeho telom. Už nie baránok z Egypta, ale on sám je pravý baránok, obetovaný za nás. V starom zákone sa každú sobotu prinášali predkladané chleby. Ježiš teraz hovorí: Toto robte na moju pamiatku. Eucharistia nie je len spomienka, je to sprítomnenie Ježišovej obety. Apoštoli sa tak stávajú nositeľmi novej zmluvy ako kňazi nového zákona. Preto cirkev chápe poslednú večeru ako ustanovenie Eucharistie a zároveň kňazstva. Ježiš nehovorí: Toto je symbol, ale toto je moje telo. Tak ako bol baránok skutočný, aj Eucharistia je skutočná prítomnosť Krista. Kalich je spoločenstvo s jeho krvou. Ježiš tak vedome premieňa násilie a smrť na slobodný dar seba samého. Uprostred večere Ježiš vstáva, vyzlieka si plášť, opáše sa plátnom a začína umývať apoštolom nohy. To, čo robí otrok, teraz robí majster. V tej dobe boli nohy najnečistejšou časťou tela. Toto gesto je symbolom poníženia a služby. Ježiš týmto vyjadruje to, čo sa stane zajtra na kríži. On, hoci mal božskú prirodzenosť, uponížil sa až na smrť na kríži. Umývanie nôh je ikonou kríža. V kríži sa Boh skláňa k človeku ako sluha, aby ho očistil. Peter najprv odmieta: Ty mi chceš umývať nohy? Nerozumie. A Ježiš odpovedá: Teraz ešte nechápeš, ale neskôr pochopíš. Táto veta platí pre celý zelený štvrtok. Mnohé veci pochopíme až vo svetle vzkriesenia a v Duchu Svetom. Po večeri Ježiš odchádza cez údolie Cedron na Olivovú horu, tam, kde sa často modlieval. Prechádza hodina skúšky, o ktorej hovoril. Ježiš padá na kolená a modlí sa. Jeho pot je ako krv, obraz hlbokej úzkosti. Ale táto modlitba je kľúčová. Nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Tu, v tme záhrady, Ježiš víťazí v poslušnosti, zatiaľ čo Adam kedysi padol v neposlušnosti v rajskej záhrade. Zatiaľ čo Ježiš zápasí v modlitbe, Judáš už vedie ozbrojený sprievod. Má pripravené znamenie. Boskom, prejavom úcty, označí toho, koho majú zatknúť. Je to temný kontrast. Zatiaľ čo Ježiš dáva seba ako dar, Judáš ho odovzdáva, čo v originálnom jazyku znamená aj zradiť, aj vydať na smrť. Zelený štvrtok je dňom, keď Ježiš ukazuje svoju lásku až do krajnosti.
V Eucharistii nám dáva svoje telo a krv. V umývaní nôh ukazuje, čo znamená byť vodcom, slúžiť druhým. V Getsemanskej záhrade zápasí za každého z nás a slobodne prijíma Otcovú vôľu.